Vonku teplo, slniečko. A vy, priatelia, vy máte nejaké takéto kvalitné okuliare s UV filtrom? Tieto Raptory, Velociraptory, či ak sa volajú, neviem, jak sa tak volajú, ale prečo sa tak volajú, ale vynikajúce okuliare. Tieto dymové sklá, UV filtrom, vynikajúce okuliare, vymeniteľné sklá. Kožicové, šíre. Na bicykel, na strelnicu, na bežné nosenie. Vynikajúce okuliare. Pružný, kvalitný rám, nastaviteľné nožičky. Vytiahnete, stiahnete ako potrebujete. Pozrite sa sem, aký môžete byť frajer. Dymové sklá, perfektné okuliare. Takže toto je hit sezóny. Multifunkčné, využiteľné. Za cenu jedných okuliarov máte raz, dva, tri pohľady na svet. V rôznej farbe. Takže pre prvých z vás, prvých 1000, ako vždy, máme tu obrovskú zľavu. A zľava je až do vypredania zásob. Idem sa pozrieť, aké máme zásoby. Posledné 4 kusy. Takže ponáhľajte sa. Neviem, či obslúžime tých prvých 1000, ale viem, že sú to skvelé okuliare. Piťuka, sám Piťuka ich nosí. Vidíte.